budem veľmi stručný, super dal 2 góly, my sme dali 1, takže domáci vyhrali 2-1, čo im gratulujem. A mojim chlapcom chcem poďakovať za tú jarnú časť, čo odviedli pre Dunajskú Stredu, že nakoniec napriek tomu, že sme mali 6-bodovú stratu, sme tú ligu zachránili a to je asi z mojej strany všetko. Poďakujem za stručné hodnotenie z mikrofónu. Vy sa páči, pán Chovanec. Tak ja z tohoto miesta chcem pogratulovať Dunajskej, že sa zachránila. Myslím, že pre slovenský futbal a pre ligu je to dobré, pretože sme videli dneska aj ich početný fanúšikovský tábor, ktorý cestoval s nimi. Myslím, že to je potreba sa o tom zmieniť, že divácké zázemie je veľmi dôležité. Samotný zápas pre nás bol jednoznačný. My sme v domácom prostredí chceli nadviazať na predchádzajúce výsledky a výkony. Myslím si, že sa nám to podarilo. Dunajská Streda je konsolidovaný tím, dobrý hral uvoľnené. Myslím, že to stretnutie malo svoju kvalitu. My sme hrali zodpovedne, agresívne, dostatočne, takže presadili sme sa, ako hovoril kolega, dvomi brankami. Takže ja z mojej strany spokojnosť s dnešným zápasom a myslím si, že aj divákom sa to páčilo, aj vďaka tomu, že to bola dobrá kulisa. Poďakujem, sa páči otázky. Ja sa spýtam pána Chovanca, v podstate, ako by ste hodnotili tú sezónu, keby ste boli len v tej jarnej časti, ako v pozícii trénera? Tak, je to strašné, že teraz čerstvé na hodnotenie, teraz mám v hlave tento zápas a myslím si, že nemalo by úplne fér a 100% hodnotiť teraz ešte po zápase celú sezónu, pretože celú sezónu, ja som tu nebol celú sezónu, takže na to určite ešte bude čas. Možno slovkom tej jarnej časti, no tam ten cieľ si mali jasne stanovený, nesplnili ste ho do 3. miesta. V Eurogol Lige tak v podstate z toho vyplynuli určité veci, ktoré boli medializované a súvisia s nejakým rezom v kádri. A veci, čo sú medializované, musíte sa opýtať, tých odo mňa nič medializované nebolo, ani nevidel som tam, že by o tom rozprával zástupca klubu, alebo kdokoľvek, takže pre mňa sú to v podstate bol článok, ktorý vyšiel v nejakú dobu, v nejaký čas a to tak asi to všetko. Pán tréner, ja by som možno nadviazal na kolegu Adam Lehocký Markiza. Väčšina hráčov základnej zostavy sedela na tribúne, nehrala, čiže možno zrejme pre väčšinu to bol posledný, alebo taká rozlúčka s Ružomberkom. A možno aj pre niektorých hráčov, ktorí boli na ihrisku, napríklad kapitán. Aká je teda budúcnosť trénera v Ružomberku, myslím konkrétne vás? Tak ja začnem tým záverom. My obidve strany, ako Ružomberok, tak ja sme sa nedohodli na ďalšej spolupráci. A že tu boli tí hráči, tak to je v pohode. Rád som videl Miloša Lačného, videl som tu Igora Žuščáka, takže majú vzťah k tomuto klubu, čo je fantastické. No a tí hráči ďalší, ktorí nehrali, tak tie nám chýbali, bohužiaľ, hodne moc zápasov a chýbali nám na ihrisku a možná ich účasť, keby sa nezranili, tak bola pre nás tak citeľná, že sme mohli mať do pár bodov viacej a možná aj ten hrdý projev bol s nimi lepší, pretože sa jedná o veľmi skúsené hráče, dobré hráče, kvalitné hráče. Nech sa páči, ďalšie otázky? Páči sa. Trénera Radváňo. Miky, gratulácia k stému zápasu a v pozícii hlavného trénera na lavičke Dacu. Koľko ich ešte bude? Je už zmluva s klubom podpísaná? Koľko bude, tak to my tréneri nevieme dopredu, že koľko to bude, ale my zajtra o 10:30 sa stretneme s majiteľom a porozprávame o konkrétnych veciach, takže po zápase s Trnavou sme si na to dali ruku, že v budúcej sezóne budem trénerom Dunajskej Stredy a o konkrétnych veciach budeme hovoriť zajtra, takže uvidíme.